Takže máme tu prvého súťažiaceho s menom Tomáš Pacek v súčasnej kategórii myš do kľapca. Počkaj, nevidí. Au, vedľa. To je druhý. Áno, druhý súťažiaci Tomáš Kysel chytá myš. Pripravuje sa na štart. Štartuje, hádže. Au, ježišmária, to bolo prehodené. Tretí súťažiaci Kamila Šimečíková ide. Sorry. Čo sa mi motá jazyk? Opravujem sa, Kamila Šimečíková. Šimečíková hádže, Šimečíková sa smeje, nevadí. Šimečíková hádže, hádže. Á, skoro, tesnotka. Teraz Martin Zemančík je nedostupný. Á, už je tu. Martin Zemančík je na štarte. Príprava. Hod. Tesne vedľa. Opäť. Odovzdávaš kameru, alebo... Druhé kolo. Jak teraz trafím aspoň ten kamen, budem rád. Oho. Asi by mohli ísť bližšie. Teraz si obliž prsty. Nie, to je dobrá vzdialenosť. Veď tráfame skoro do nej. Aha, ani bohovi. Boha sa najebaný ze všetko. Odovzdávaj kameru, Tomášu. Počkaj, nie, Tomáš. Až ty pôjdeš po mne. Zakiaľ som to prskol. Už sa pripravuje Kamila Šimečíková. Na štart. Co trafí, môže sa jesť. Áno. Super výhra. A hod. Prehodenie. Kto ide? Kúsok vedľa, ty ideš. Čo či ja? Ty ideš. Jako môžem ísť, aké už som bol. Už Martin som malý hlas, ne? Ja. A Martin Zemančík pripravuje sa, hádže. Čo je hádže? Hoď. Na cieli. Mierí, bože, však to... Tak nič. Tomáš? Áno, berem to. A tretie kolo. Tretie kolo sa práve začína. Boha. Tomáš Pacek vrhá myš. A myš preletela. To ide? Ja idem, chytco. Počkaj, ja to skúsim, že mi to dvoma odjebal. Pošli Tomáš až tak do gulky. Si ju zmotá a tak vyhoď. Skoro. To bolo najbližšie. Veľmi tesné. To som tu trafil. Počkaj, stúpim na to. Nie, nestúpaj na to. Nie, že mi to chytí ruku. Po piatom kole... Čo sa stane? Po piatom kole zbližujeme čiaru asi, nie? Vlastne... Daj sa tam na to vydrete. Takáto hra môže iba nás napadnúť, čo? 100% sústredenie a hádže a je tesné. Bež. To je nemožné. Daj, ja idem. Ale je to možné. Sorry. Nič, pohoda. Boha. Martin Zemančík, bez prípravy hod, tak nič. Úha. Krvavý kameň. Martin, bacha. Oh. Ber to. Tak. Zbližíme to hádanie. Ale, počkaj, ešte si hodím. Je sa dalej túto. To už bude potom moc ľahké, si myslím. Stačí, keď tam chvost Nebude to ľahké, neboj sa. Ale keď sú pripúči chvost, A odkiaľ? Koľko zbližujeme? Daj to od toho vydretého. Bude to aspoň moc, čo si ukrácené. No. Oho! Čože? Kľapec sa nezakľapol. Aj to nebolo na kľapec, bolo. Neviem, či to nebolo. Ja to zblížim, že aby to bolo vidno, na čo hádžeme. Ukáž to myš, daj pózu. Bear Grylls. Dáš do huby, veď spokojný. Veď moc obed na miesto kúry. Nie, nedáš to. Moc ľahké, tak dávaj, keď to je ľahké. Ale mi vypadla. Ušla. Ide Tomáš. Poď, chytaj. Moc ľahké, držmo na zem. Dobre, odvolávam. Počkaj, nevidím tvoju tvár, dobre? Poď. Slabota. Ja vám to ukážem, aha. Do kamery. Tak viete, no. Neviem, čo by som povedal, nemám slov. Zmeškali sme ďalšieho účastníka, nevadí. Čak to má nejakú
No vidíš to, že má. To potom zapijeme tým šampusom. No dôležité bude umyť si ruky. Čože? Ty nosová malá. Už dvakrát nechceš do kľapca. Poviete nám niečo, vyjadrujete sa k týmto udalostiam, čo s vami robíme. Myš to má za sebou, neodpovedá. Robí zostrihané videá. Tak poď. Tak ide 6. kolo. 12. pokus Martina Zemančíka. V hode myšov do tzv. Železného klapca. Nezabudni hodiť teraz za seba. Netrafiť. Hod. Vedľa. On to tak blízko, že to je až ťažké. Dobre, za chvíľu budeme takto stať a takto potriafať. Teraz ja takto Nový štýl. To je myš. Teda, ale počkajte. Ale už sa skoro trafili. Pripomene si pravidlá hry. Myš sa musí zakľapnúť do kľapca, nie samý kľapec. Tak keď tam trafíš a zakľapne sa a ujde odtať tam. No tak to sa nehrá tam. Myš musí zostať v kľapci. Oha, to čo je? Dajte bližšie kľapec. Kľapec Po 10. kode posúvam. Dajme väčší klapec, nie? Toto už je až premitívne ľahké, nikto to nevie trafiť. To je strašné. Hop, a to už tam je. Tak nič. Kokšo. Poď Martin. Zase ja? No. Ty koksa, ale my tu, fuj, skapatú hnusnú myšky táme. No však to. No a čo? Iba za chvost. Som tady hneme ruky, až som vídol. Solvína, jara, všetko možné. No rýchlo, dávaj. Ale... Čože? So close. Tu má si jemňu, tak ako prešli. 7-minútové video. 15 minút. A to súťaž prebieha už 7 minút. Ooo! Tomáš Pacek víťazí. A nemusíš už jesť. Fuj, ono sa otvorilo. Fuj.